V tomto videu si povieme, ako môžete získať nákupom u nás až 50% peňazí späť. Prvým krokom k benefitom a výhodám je registrácia. Potom si v našom e-shope vyberte tovar, o ktorý máte záujem. Ako príklad použijeme notebook v hodnote 300 €. Vložte si ho do listu želaní a z jeho ceny dostanete až 50% peňazí naspäť. Najsledovanejší tovar budeme dávať do súťaže klikačky, v ktorej ho budete môcť vyhrať úplne zadarmo. V ďalšom kroku si kúpte kliky do súťaže. Za 100 € získate 100 klikov a tým aj jeden podiel zo zisku. Počkáte si v klikačke na tovar a skúsite si ho vyklikať. Pozor, aj keď prehráte, o nič neprídete, pretože použité kliky v klikačke sa vám premenia na kredit. Použijete teda 100 kreditov, doplatíte 200 € a notebook je váš. K tomu však ešte vlastníte podiel na zisku, čiže 15% zo zisku sa bude vyplácať majiteľom podielov. Ak si akýkoľvek zákazník u nás kúpi tovar v hodnote 330 €, pri našich maržiach sa vypláca podiel 5 €. Ak vlastníte podiel sám, dostali by ste odmenu 5 €. Ak by takýto nákup urobili dvaja zákazníci, vaša odmena bude 10 €. Ale ak by si takýmto spôsobom kúpil podiel aj niekto iný, tak sa 10 € rozdelí medzi oboch vlastníkov podielov. Poslednou možnosťou, ako získať peniaze späť je, že svoj link, ktorý nájdete na každej stránke pod touto ikonou, rozpošlete a zaregistrujete minimálne 10 nových zákazníkov. Ak každý váš zaregistrovaný zákazník urobí to isté, vytvoríte si sieť. V prípade, že každý 1000 zákazník urobí u nás mesačne nákup v hodnote 330 €, vaša odmena z týchto nákupov bude 66 € mesačne. U nás sa skrátka oplatí nakupovať, pretože až 90% zo zisku rozdávame späť medzi zákazníkov. U nás sa nezaregistruje iba ten, kto tomu nepochopil, preto nás v prípade akýchkoľvek otázok kedykoľvek kontaktujte a radi vám odpovieme.